Školská ukončila akademický rok veľkolepým oceňovaním. Čo znamená ŠPUK? Študentsko-profesorská osobnosť Oranžového gymnázia. Je to dlhoročná tradícia, myslím si už viac ako 10 rokov. Dovoľte nám privítať vás na ďalšom ročníku veľmi obľúbenej udalosti našej školy ŠPUK 2024. Býva tradične vyvrcholením každého školského roku, kde si študenti vyberú spomedzi profesorov tých top v niektorých kategóriách a takisto vyberajú si žiaci medzi sebou tých svojich top žiakov v danom školskom roku. Či všetky vaše príbehy sú pravdivé? V závislosti od poslucháčov, v závislosti od toho, ako som sa vyspala. No a v závislosti, aké storočie práve je. Pre prvákov je to tiež, si myslím, že dobré, že tak zistia, že ako približne to vlastne chodí u nás. Tohtoročný program sa niesol v duchu Oscarových filmov a bol doplnený o komické videá či tanečné vystúpenia. Malo to spád, dynamiku, kultúrne vložky a moderátori boli úplne na špičkovej úrovni. Podľa mňa to vyšlo veľmi dobre a stres som z začiatku nemal, lebo potom počas samotnej udalosti som už trošku ho cítil. Nebola to moja prvá akcia, ale keď to tak zhodnotím, bol na nás veľký nátlak a očakávania veľké, takže mali sme obidva stres, ale sme si pomohli navzájom. Každá anketa, akokoľvek stará, je zaujímavá a dobrá vtedy, keď sa jednak menia laureáti jednotlivých kategórií a jednak každý rok, keď sa prinesie niečo nové na oživenie, aby to nesklzlo do takého stereotypu. Príchod digitálnej doby predstavuje ťažšie podmienky aj pre ostrieľaný detektor na ťaháky. Priznám sa, musím sa vzdelávať aj ja, lebo tá technológia ide naozaj veľmi dopredu. Myslím si, že ani my, učitelia, takto nenapredujeme ako naši žiaci. Ale snažím sa. Ocenení môžu byť aj tí, ktorí sa pre žiakov snažia vytvárať takmer až priateľskú atmosféru. Myslím si, že je to preto, lebo ja ich naozaj úprimne berem, že sú to moji priatelia. A takto asi vnímajú aj oni a celá tá atmosféra prebieha v takom priateľskom duchu. Som za to ocenenie veľmi rada a mám vás všetkých rada. Najprestížnejšia cena je však tzv. Absolút. Určite, že som šťastný, som rád. A prečo si myslíte, že si vás žiaci vybrali? Neviem, taká shoda okolností. Tak ako každý rok môžeme vyhlásiť všetkých účinkujúcich za absolútov.